Počkaj, už to začneme? Dobre, mrkva v zime. Ale nie. A môj brucho, ako tam vyzerá, prosím ťa? Puš, pôsť. Pôšť. A ja som takto tešil ako malé babo, že wow, sneh, papal som sneh, guličku tam vyhazovala. Ľudí pozerali na mňa, som sa pozeral Benson. Viem robiť perfektne guláš, hej. Aj tí veľkí majstra kuchári, nemám problém, mám zlaté ruky. A som povedal, že fakt žijeme na strom, môj otec má s mamou nejaký strom, brat má svoj strom, ja mám svoj strom. Že to vážne nespadne, tak keď spíte tam, nie takto držím.